Softy, youtuber, ktorého môžete poznať vďaka reálnemu bedru k väzeniu, syriakari billboardu alebo najväčšiemu KFC kýbliku. Bol rozhodne na ceste stať sa veľmi slavným youtuberom, ale už rok nevydal video. Kam teda Softy zmizol? Na to sa vám pokúsim odpovedať v tomto videu. Softy sa stal populárnym skoro hneď, ako začal natáčať na YouTube. A to hlavne preto, lebo natáčal so slavnejšími youtubermi a jeho videá boli perfektne spracované. Keď sa na to pozriete, tak každé z jeho prvých videí sa týka nejakého v tej dobe populárneho youtubera a je aj na miniatúre aj v názve. A čo bolo na týchto videách najlepšie? Tak to neboli clickbaity a daní youtuberi vo videách reálne boli, vďaka čomu si bol Softy schopný získať vernú komunitu fanúšikov. Hlavne bol v každom videu neskutočne dobrý edit, ktorý doslova donútil diváka do pozerať video až do konca. V jednom videu zavrel Syriakariho do bedrock väzenia v realite a to video sa už teraz blíži k 1 miliónu pozretí. Spolu s Hestrangom, Bekim a Zovičkom natočili Dream Manhunt v realite, ktorý, hoci bol podľa scenára, musím uznať, že sa na neho super pozeralo. Jeho natres posledné video, Setup Tour, vyšlo 31. januára 2023, takže už to budú čoskoro 2 roky. Kam teraz Softy zmizol a bude ešte natáčať? Ako prvá možnosť ma napadlo, že by som mu napísal, čo som aj urobil, ale ako som čakal, zatiaľ neodpísal. Preto si poďme ukázať zo pár možností, čo by s ním mohlo byť. Ako prvá vec ma napadlo, že v tejto dobe už Minecraft na YouTube nie je taký populárny ako býval a väčšina Minecraft youtuberov už nemáva ani zďaleka také zhľadnutie, aké mávala predtým, čo môže byť demotivácia pre iných youtuberov, aby natáčali. Avšak toto mi nepríde moc ako pravdepodobné a to z toho dôvodu, že Softy na to, že má 50 000 odberateľov, mal fakt veľmi dosť dobré zhľadnutia na videách. Čo je podľa mňa oveľa pravdepodobnejšie je to, že ho to už jednoducho nebaví a nechce to robiť ďalej. Avšak v tomto prípade si myslím, že by o tom natočil video. Alebo tým, že už je starší, si uvedomil, že YouTube nechce robiť ako povolanie a dal napríklad prednosť normálnej práci, ktorá vie byť oveľa lepšia než YouTube. Pretože keď robíte YouTube, tak vám môžu kanál zmazať v podstate skoro za nič a vy skončíte napríklad v McDonalde. Ale určite ako najviac pravdepodobné mi príde, že jednoducho sa určite niekedy vráti a možno maturoval alebo nemal moc času na YouTube, ale že ešte niekedy určite natáčať bude, alebo si pripravuje nejaké fakt veľké videá. Jednoducho tých možností je fakt veľa. Avšak môžeme len rozmýšľať, ako tomu v skutočnosti je. Alebo nie? Pretože Softy odpísal. A presne toto. Čo znamená, že videá budú. Takže odpoveďou je to, že Softy nemal toľko času a kvôli tomu nemohol byť tak aktívny. Každopádne to, že nechce povedať presne, čo sa dialo, je úplne v poriadku, lebo je to jeho súkromie. Každopádne sa na jeho videá teším, lebo tie doteraz boli fakt výborne spracované. A som veľmi zvedavý na tie nové, lebo si myslím, že budú ešte lepšie. Každopádne veľmi ďakujem Softymu za pochvalu a za to, že odpísal, neskutočne si to vážim. Avšak to už je k videu všetko, budem rád, ak sa ti páčilo, ak dáš like na toto video a odber na môj kanál, lebo mi to veľmi pomôže a ty neprídeš o žiadne ďalšie podobné video. Môžeš tiež napísať nejaký komentár a zatiaľ čau.